Venujem sa umelecko-remeselnej výrobe z kovu prevažne, ale aj z iných materiálov. Venujem sa výrobe nožov a práve na tom noži tak sa stretávajú aj iné materiály ako koža, kosť, drevo. Najviac ma baví, keď vytváram niečo nové. Keď ma inšpiruje a vytváram niečo nové. Nejaký nápad starý, ktorý si zoberiem a snažím sa ho zhmotniť do reality. To ma asi najviac baví na tej práci. Dobre, bude. Nie je to také manuálne ťažké, ale je ťažké sa s tým uživiť. Takže musíš toho kvantum vyrobiť, musíš zháňať zákazníka, vieš, musíš behať po tých jarmokoch a tak ďalej. Tak sú stále ľudia, ktorí vedia oceniť tú ručnú prácu, ktorí majú záujem si to kúpiť a vedia si predstaviť, čo za tým všetko je. Že to nie je len o tom výrobku, ale aj o tom celom procese. O tých rokoch praxe a získavania skúseností a tak ďalej. Určite sa budem venovať remeslu, ale či to budú konkrétne nože alebo takéto typy nožov, ako robím teraz, tak to neviem. Ale určite sa budem venovať remeslu.